občianskeho športu. Pôvodným zámerom protestného zhromaždenia občianskeho združenia HFC 04 a priaznivcov hokeja bola hlavne podpora zotrvania seniorského klubu ŠHK 37 Piešťany v extralíge. Avšak podľa posledných informácií priamo z klubu je takmer isté, že seniorský klub do sezóny 2015-2016 nenastúpi. Nádej síce veľmi malá, však stále žije a aj vy ju máte vo svojich rukách. Je tu ale veľmi podobná situácia, žiaľ, z jari tohto roka, keď po 102-ročnej činnosti musel ukončiť svoje pôsobenie aj seniorský tím Piešťanského futbalového klubu. Meno ŠHK 37 Piešťany, alebo teda Piešťanské Havrany, sa nielen v slovenskej športovej verejnosti stalo pojmom a rešpektovanou značkou, zároveň aj reklamou a silnou propagáciou pre naše mesto. Za ostatné tri extraligové sezóny navštívilo domáce zápasy Havranov viac ako 130 000 divákov. Havrani prepisovali štatistiky najvyššie súťaže, keď napríklad ako nováčik skončili v konečnej tabulke na 4. mieste, čo sa dovtedy žiadnemu novému klubu súťaže nepodarilo a o rok túto pozíciu dokonca obhájili. Čo je však dôležité, že dnešný legislatívny stav a podpora štátu bohužiaľ vyžaduje, aby do fungovania klubov aktívne prispievali aj samosprávy. Musíme však s veľkou ľútosťou konštatovať, že v Piešťanoch ako jedinom meste elitného klubu najpopulárnejšieho športu na Slovensku toto rodinné striebro nenachádza adekvátnu a zaslúženú podporu. Zostáva teda ironicky poďakovať. Ďakujeme aj vedeniu mesta, že sa svojou neaktivitou výraznou mierou pričinilo o to, že v prvom rade padla na Piešťany hanba v podobe neuskutočnenia prestížneho turnaja Hlinkov Memoriál, ktorý je svetovo uznávaným podujatím, na ktorom máme možnosť najednou vidieť budúce hviezdy hokejovej NHL, KHL alebo aj iných súťaží. V úvodzovkách ďakujeme aj za to, že Piešťanskému družstvu ako prvému novodobej histórii reálne hrozí opustenie elitného klubu takýmto spôsobom. Žiaľ, ďakujeme aj niektorým poslancom, opäť v úvodzovkách, ktorí svojimi vyjadreniami prispeli výraznou mierou k demotivácii ľudí vo vedení ŠHK 37, ale aj urážlivými vyjadreniami k odchodu pani poslankyne Babičovej z čela dozornej rady klubu. Dámy a páni, nemusím vám určite vysvetľovať, akým fenoménom vie byť hokej. Počas trvania majstrovstiev sveta sa v tejto krajine vie zastaviť čas, hokej sledujú aj ľudia, ktorí počas roka nevedia, či je puk kockatý alebo gulatý. Ľudia hokej milujú, tento šport dokážu nenávidieť a prežívame ho celým telom aj dušou. Mnohí z nás, čo tu sedíme, nie len tí, čo stoja. Situácia okolo novozvoleného predsedu Slovenského zväzu ľadového hokeja je toho len dôkazom. My však nemáme už možnosť ani jednej voľby. My vidíme náš klub na kolenách, čo je preverný, rana priamo do srdca. Žiaľ aj rana do srdca z neschopnosti niektorí. Je veľkou ironiou, že ostatní samosprávy svojimi politickými vyjadreniami, ako aj rozumnou podporou, umožnili zotrvanie športového rodinného stríbra v ich mestách. V Poprade mesto vstúpilo priamo do klubu a prezidentom sa stáva primátor mesta. V Záhorskej Skalici napriek veľkým problémom rovnako našlo mesto s klubom spoločnú reč a spolupráci sa pričinujú o možnú záchranu skalického hokeja, popri tom ešte skalický futbal bude hrať najvyššiu futbalovú súťaž. Podotýkam oveľa menšie mesto, ako sú Piešťany. Sme veľmi radi, že inicializácia protestu vzbudila u predstaviteľov mesta veľký záujem. Telefonické kontaktovanie vedenia HFC 04 alebo až nevydaná internetová aktivita niektorých poslancov sú toho dôkazom. Mrzí nás však, že prichádza asi až 5 minút po 12. Pýtame sa prečo. Je nám veľmi ľúto taktiež, že poslanci mestského parlamentu na sociálnych sieťach buď z nevedomosti alebo možno aj zámerne rozširujú nepravdy a tým napomáhajú vytvárať atmosféru nevraživosti medzi jednotlivými mestskými klubmi. Jedno z nich bolo aj to, že HFC ako zastanca vedenia ŠHK 37 Piešťany chce od mesta vyplatiť dlhy spoločnosti ŠHK 37, čo je samozrejme nepravda. Druhou nepravdou bola informácia, že fanklub HFC 04 mení od mesta žiadať pomaly plné financovanie chodu A mužstva Piešťanských Havranov. Nikdy a nikdy sme sa podobnom duchu nevyjadrovali a preto pokladáme podobné vyjadrenie za prenos politikárčenia z mestského zastupiteľstva medzi nás, ľudí a občanov. Chcem len, aby ste v budúcnosti skutočne veľmi zvážili niektoré vyjadrenia, pretože podpora súkromného sektora športovcov a športových klubov veľmi závisia od politickej kultúry mesta a jeho predstaviteľov. A v neposlednom rade od vás, ako občania, nielen ako fanúšikov hokeja a športu, vás vyzývame, aby ste plnili sľub, ktorý ste nám dali pred voľbami. Mnohí z nás vás aj volili. Sľub spolupráce. Nezaujímajú nás vaše žabomyšie vojny, osobné predvádzanie sa a spory. Chceme manažérov, ktorí aktívne hľadajú alternatívy, zdroje a robia všetko preto, aby sa už podobné veci ako v našom piešťanskom hokeji nezopakovali.
Áno. Ďakujem.